Vychovávať odborníkov pre verejnú správu a regionálny rozvoj je už 20 rokov hlavným cieľom Vysokej školy ekonomie a manažmentu so sídlom v Bratislave. A že sa im darí, o tom svedčí množstvo úspešných študentov všade po západnom Slovensku. Naše mesto má veľkú výhodu aj v tom, že tu nájdete kanceláriu prvého kontaktu tejto vysokej školy a v nej doktora Hlavatého. Človek sa v určitom veku spamätá, zistí, že to vzdelanie bez toho to nepôjde, pretože vývoj techniky, ako som spomínal, veľmi ide dopredu a je potrebné neostať na chvoste. Že to miesto prvého kontaktu, tá kancelária, ktorá sa nachádza v Nových Zámkoch, v budove strednej odbornej stavebnej školy, máme tam priestor, mám tam kanceláriu a tu je tá kancelária, kde sa stretáva ten trh, kde sa stretáva ponuka s dopytom. Takže najskôr prídu ľudia za tebou, ty im povieš o tých možnostiach, o nejakých tých povinnostiach, ktoré majú, čo si majú so sebou priniesť. Ochotu študovať, rozhodnúť sa, že chcú študovať a moja úloha im všetko vysvetliť, čo sa týka od prihlášky až po to, akým spôsobom sa študuje a pokiaľ sa ten záujemca rozhodne u nás študovať, vyplníme prihlášku spoločne, on potrebuje len svoje údaje poznať a všetku administratívu urobíme a dovedieme toho človeka úspešne a štátiť sa. Samozrejme, za predpokladu, že sám chce a bude sa aj učiť. Samozrejme, znamená to, že nie len tých čerstvých absolventov stredných škôl čakáte, ale hocikoho v akomkoľvek veku však? Vek len číslo a veľakrát to je také zaujímavé, že skôr narodení veľakrát majú obavu, či to zvládnu. A nakoniec máme štatisticky dokázané, že väčšinou tí skôr narodení z praxe, bytí tou praxou, tým životom, väčšiu snahu vyvíjajú, aby si to vzdelanie spravili, pretože zamestnávateľ alebo vlastne ich práca si to vyžaduje. Oni fakticky dojdú na to, že ich praktické skúsenosti je veľmi potrebné teoretickými vedomosťami doplniť. 11. oktobra sa konala krásna slávnosť, akési slávnostné otvorenie školského roka v Dome kultúry na námestí Nových Zámkov. Zišli sa tu súčasní aj bývalí študenti školy a vypočuli si príhovory hlavných predstaviteľov tejto Alma Mater. Dnes, keď sa pozeráme na našu školu ako na úspešnú, etablovanú a rešpektovanú inštitúciu v akademickom svete, musíme si pripomenúť, že všetko, čo dnes vidíme, bolo kedysi len víziou, odvážnou myšlienkou zakladateľky, doktor honoris causa, profesor, inžinier Viery Cibákovej CSC, mojej mamy a skupiny ľudí okolo nej, ktorí verili v budúcnosť vzdelania, v silu poznania a v potenciál každého jednotlivca. Podľa slov zakladateľky bolo víziou všem svojou troškou prispieť k zvýšeniu vzdelanostnej úrovni Slovákov, pretože vzdelanie je to, čo bude skôr alebo neskôr rozhodovať o úspešnosti celých krajín či národov. A vzdelanie je to, čo vám nikto nikdy nemôže zobrať. Predstav sa nám, prosím. Som Evka Hoferica. A tiež študentkou tejto školy? No, študentkou, už 6. ročník, teraz študujem PHDR na Ekonomickej škole v Bratislave. A ako sa ti študuje? No veľmi dobre. Čo ti dala táto vysoká škola? No tak táto vysoká škola mi dala toho teda veľa. Dozvedela som sa veľa, čo potrebujem pri svojej práci, aj keď nerobím odbory manažmentu, ale aj tak, akože nám to veľmi veľa dalo. No a čo o to Hlavatý? Tak o to Hlavatý nás veľmi, veľmi podporoval. Vždy, keď sme niečo potrebovali, mohli sme mu kľudne zavolať. On nás veľmi inšpiroval a hlavne pred skúškami, keď sme potrebovali niečo, tak dodal nám to veľa elánu. Vždy nás, že nebojte sa, dáme to, treba sa učiť. Aj si to dala? Dala som to. Aj sa stále učíš? Ešte sa stále učím, teraz ma čakajú na doktoráta skúšky. Tak držíme palce, Evka. Ďakujem veľmi pekne. Mária Agová. Marika, ty si študovala na tejto škole, to sme už počuli. Áno, som už veteránka. Lebo? Lebo som vlastne skončila magisterské štúdium ešte v roku 2011. Čo by si odkázala tým, ktorí váhajú? Určite nech študujú. A mne vlastne príprava na magisterské štúdium, ako aj na rigoróznu skúšku, boli zásadnými milníkmi mojej profesii a naozaj som profesionálne rástla vďaka tejto škole. Prečo si dnes prišla? Aby som navnadila aj ostatných študentov, aby naozaj študovali na tejto vysokej škole, lebo profesionálne sa môžu dostať až hore. Rektor Vysokej školy ekonomie a manažmentu, ako aj prorektori, už poznajú Nové Zámky veľmi dobre.
Prichádzajú na tunajšiu strednú odbornú školu stavebnú prednášať aj stretávať sa so svojimi študentmi. Pán rektor, ako sa cítite v Nových Zámkoch? Zde sa v Nových Zámkoch cítim dobre, rade sem chodíme medzi príjemných ľudí, lebo za tých 20 rokov cítime, že máme v meste, v celom regióne neuveriteľnú podporu a toto naše miesto prvého kontaktu v Nových Zámkoch patrí medzi najúspešnejšie a najväčšie, ktoré na Slovensku máme. Ďakujeme za podporu. Takže pochválime pána Hlavatého. Pána Hlavatého musíme len a len pochváliť. Pán Hlavatý je z radu vybočujúca osoba, ktorá má toľko energie, toľko ambície a také vysoké ciele, ale jeho dobrou vlastnosťou je to, že pri tom vydrží, že je trpezlivý, nejde z tej kratšej cesty a potom má aj dobré výsledky. No a aj tá jeho podpora smerom študentom je neuveriteľne veľká, tak ako on sám. A nakoniec sme toto aj počuli, keď sme predstavovali pána Hlavatého, tak tie ovácie boli najväčšie. Naozaj, myslím, že medzi vzťah medzi ním a študentami, ale aj absolventami je naozaj vrúcný, úprimný a taký, aký by mal byť. Pán viceprimátor, ty si asi neštudoval na tejto vysokej škole. Nie, v tom čase, keď ja som študoval, tak ešte táto škola neexistovala. Ale ja som študoval podobný odbor, ekonomiku tiež, mám vyštudovanú v Bratislave na Ekonomickej univerzite. Ale čím sa môžem pochváliť, že v našich šlapách v podstate študuje naša dcéra a vybrala si ako vysokoškolské štúdium túto školu, Vysokej školy ekonomiky a manažmentu. Asi spokojný, ste spokojný? Áno, teraz je tretiačka. A sa mi zdá, že jej to ide celkom dobre. Jej niekedy musíme pomôcť, vysvetliť, tak ako tu odznelo, čo je trh. Trh je miesto, kde sa stretáva ponuka a dopyt, ale keď túto základnú rovnicu pochopí človek, tak už sa dá povedať, že ekonomike tak trošku začína rozumieť. Čo by si odkázal študentom a samotnej vysokej škole? Aby v podstate sa chopili tejto príležitosti získať vysokoškolské vzdelanie, lebo to je taký kľúč na vyšší stupeň v podstate toho životného komfortu. V podstate nech si každý verí, nech má sebavedomie a vyberie si vysokoškolský stupeň vzdelania. Volám sa Hudáková Monika, som prorektorkou pre vedu a výskum na Vysokej škole ekonomie a manažmentu v Bratislave. Tak asi tá najkompetentnejšia, aby ste nám niečo povedali o tejto škole. Kto by mal u vás študovať? Všetci, ktorí majú záujem o management, ekonómiu, taktiež verejnú správu, pretože my máme odbor, teda akreditované študijné programy v odbore ekonómia a management, študijný program management malého a stredného podnikania a študijný program verejná správa. Koľko máte študentov aktuálne? Aktuálne máme 1600 študentov. Ako sa vám páči tu v Nových Zámkoch? Nové Zámky sú krásne mesto. Ja som tu chodila za našimi študentmi na konzultácie, keďže už asi 10 rokov pôsobím na tejto vysokej škole. A som teda garantkou študijného programu management malého a stredného podnikania. A čo by ste odkázali našim divákom, ktorí sa práve rozhodujú, či začať študovať, možno aj v pokročilejšom veku? Treba začať študovať, treba sa chytiť príležitosti, pretože takýmto ľuďom patrí svet. Som docent Fabuš, som prorektorom pre zahraničné vzťahy na Vysokej škole ekonomie a manažmentu v Bratislave. Ako vnímate vašu vysokú školu? Tak z pohľadu toho, že som niekoľko rokov vo vedení vysokej školy, tak aj dneska to bolo trochu prezentované, že tie naše úspechy, ktoré máme, tak my sa radíme medzi z pohľadu vysokých škôl, súkromných, medzi štvrtú najväčšiu vysokú školu, ako bolo spomínate dneska, jednu z najstarších súkromných vysokých škôl, bo na trhu pôsobíme od momentu, kedy bol liberalizovaný trh s vysokými školami. A aj z pohľadu zahraničného, keďže to je moja parketa, tak môžem povedať, že škola tým, aká je úspešná, dosiahla za takú krátku dobu, to, že máme napríklad všetky tri stupne vysokoškolského vzdelávania, že získali sme túto inštitucionálnu akreditáciu, ktorá v podstate zaradila našu školu na európsku mapu, lebo sme v európskom registri akreditovaných vysokých škôl, tak to nás to posúva aj v zohľadu toho zahraničia tých partnerov, pretože máme niekoľko partnerov stop 100 univerzít sveta.
Čo by ste zaželali vašej škole a študentom? Študentom hlavne, aby sa im u nás páčilo, darilo, nech majú nech to, čo očakávajú od toho vzdelania, od tej školy, aby to dostali, k čomu budeme radi prispievať. A do ďalších rokov veľa úspešných a aj náročných študentov, lebo tí sú tí, ktorí nás posúvajú dopredu. Takže ďalší absolvent tejto školy? Áno, som absolventom túto vysokú školu ekonomie manažmentu. Som absolvoval v roku 2010-2015, takže tedy som ako externista študoval naozaj 3 roky po bakalárske štúdium verejnú správu a 2 roky po magisterské štúdium manažment malého a stredného podnikania. A aké to boli roky? Boli to úžasné roky, pretože som bol to taký čas študentského ešte, nebol to úplne študentské, nakoľko to bolo externé štúdium, ale bolo to vlastne spojené aj popri práci, takže to bolo naozaj také aj trochu časovo náročnejšie, ale to bolo aj veľmi zaujímavé, krásne spojiť vlastne tú prácu s tým štúdiom. Takže dá sa to? Dá sa to určite. Čo by si odkázal našim divákom? Našim divákom by som odkázal naozaj, kto má chuť študovať, tak aby sa toho naozaj nebál v ktoromkoľvek veku, pretože ja som síce išiel hneď po strednej škole, ale mal som aj spolužiakov, ktorí mali viacer rokov, takže naozaj, aby tú chuť nestrácali a dá sa študovať aj v ktoromkoľvek veku. Pán riaditeľ, pamätáš si ešte na začiatky, keď sa zakladala táto kancelária vo vašej škole? Áno, jasne si pamätám. V podstate v tom čase akurát prišlo k rozvoji vzdelávania v Nových Zámkoch a táto vysoká škola prišla so svojím programom a vlastne bolo vždy dosť prihlásených prváčikov a v podstate škola potrebovala nové priestory veľké, kde v podstate prednášky sa mohli uskutočniť. A tak vlastne vznikol ten nápad, že u nás máme priestory, Vysoká škola ekonomická manažmentu mala v podstate žiakov a tak sme sa dokázali dohodnúť na tom, že má to budúcnosť, má to perspektívu aj pre nás, aj pre školu a hlavne pre žiakov z Nových Zámkov a okolia. Presne, a pre celé Nové Zámky. Aká bola spolupráca s plánom Hlavatým? S pánom Hlavatým bola spolupráca dobrá, pretože v podstate vždy sme potrebovali riešiť úlohy nejaké, aj keď boli komplikácie a vedeli sme sa stále dohodnúť a v podstate priestory školy, ktoré škola využívala v piatok po obede a v sobotu, sa dalo vždy zorganizovať tak, aby sme si nezavadzali, aby v podstate obidve tie inštitúcie v budove školy mohli fungovať. Ako vnímaš ty potrebu vzdelania, možno aj v tom vyššom veku? No, vzdelávanie je podľa mňa tak, ako dneska hovoril pán rektor, je veľmi dôležitá vec a k tomu, aby sme vedeli kráčať vpred, potrebujeme vzdelanú mládež, vzdelaných ľudí a táto škola je jedna fakt z tých dobrých škôl, ktoré túto úlohu plnia. Odkaz bývalých študentov smerom k širokej verejnosti je jasný. Študovať v každom veku je obrovská vymoženosť. Dar, ktorým obdaruje študent sám seba. Pre svoju budúcnosť, pre osobnostný rozvoj, pre lepšie pracovné uplatnenie. Pre ďalšiu motiváciu a viac informácií zavítajte v ktorýkoľvek pracovný deň do kancelárie doktora Hlavatého.